Spoločenstvo Sivej Nory je presne rok potom, ako sme zvíťazili nad silami zla. Navždy sme z konca sveta vyhnali Vlada a Hentu. Luke, ty si na ten pamätný boj meškal, nie? Či? Hej. Meškal? No. Nataša. Luke vtedy bojoval so samotným Vladom. Nikdy si o tom nehovoril, Luke. Nechajte ho na pokoji. Za to, že Kotman zás niekde medituje a nechal mi vás na starosti, nemusíte byť vyšnutí jak on. No, ja som bol vtedy chorý, keď ste bojovali. Leo, ty si vždy chorý. A ja, môj dedo porazil strážcov nekonečnej pláže zabudnutia. Áno, Kucman, to si už hovoril. Ale nehovoril som, že porazil Hentého a Whisky Jacka. Koho? Už som to vravel. Hentého a Whisky Jacka. Aspoň takto hovoril môj detko. A mal pravdu. Nekonečná pláž zabudnutia je najnebezpečnejšia časť nášho sveta. Pán nekonečnej pláže zabudnutia je sám Ikarium. Toto územie stráže jeho nesmrteľné bytosti, ako troll Saldrian z údolia nemých vtákov, Whisky Jack, Cool, Henten. A hovorí sa, že kedysi strážil Ikarium prastarý amulet Ignis, ktorý dal práve našim prvým spolužiakom. Áno, a bola to aj moja babka a porazila Kula. Nesmrteľného Kula. Veď áno, aj môj To sme už aspoň 500 krát počuli. A kde je ten amulet teraz? Amulet už dlhé roky nikto nevidel. No nič, poďme cvičiť. Hej, čo vy dvaja? Prečo zas necvičíte? No, ja boli noha. A čo ty, Torín? Čo máš zase za výhovorku? Neviem. Achmed, pozeraj! Toto ma bolí rameno. Čo ja s tým? Netrep a mákaj poriadne. Všetci domov!
Si dobrý. Čo ti je? Si nejaký zamyslený. Ale nič. Mám z teba zvláštny pocit. Naozaj ti nič nie je. Naozaj nič. Ako myslíš? Natáša, kde si? Tu si. Som strašne vyčerpaný. Nie si sám. Preboha. Keby sme mali ten amulet Ignis, tak by sme nikdy nemali svalovicu. To by sa ti hodilo. Tak tomu teda ver, Natáša. Ja som počula, že je tých artefaktov viac. To fakt? Fakt, vraj ich tu na konci sveta draci ukryli. Kde? To nevie nikto. Nikto? Nikto. A ani to, ako tie artefakty vyzerajú, okrem amuletu Ignis. Ale ten je stratený, ako povedal Achmed. Nájdime ich. Kotman by nás prizabil. Veď o tom nemusí vedieť. Ako chceš nájsť niečo, čo je dávno stratené? Neviem, ale zistím to. Stop! Luke. Obstál si v boji. Je toto sen? Nie, Luke. Toto nie je sen. Sme na hranici astrálneho a nášho sveta. Čo odo mňa chcete? Luke, vieš, kto som a vieš aj to, kde som uviazol. Pre mňa v tomto momente nie je cesty späť, ale ty, Luke. Ty mi môžeš pomôcť. Majster Vlad, ale ja patrím ku Kotmanovi. Určite. Luke, pozri. Sem, na túto astrálnu hranicu všetkých svetov si sa nejako dostal.
Cestu si sem našiel. Tak premýšľaj prečo. A Liuk, odpovede Tempus Draco. Vráť sa, keď budeš pripravený. Hente! Ďakujem vám, strážcovia nekonečnej pláže zabudnutia. Dúfam, že sa aj za pomoci vašej čoskoro vrátim na Červený vrch a spolu konečne ovládneme celý koniec sveta. Ako vám v tom pomôže Liuk? Nehaj tak. Uvidíš. Majsterbo. A osud konca sveta nemôže stáť na pleciach 12-ročného bojovníka. Ale očividne stojí. Čau, Zorin. Čau. Osakori, odkiaľ máš to truhlictvo zraka? To bolo tak 3 roky dozadu, to si tu ešte nebolo. Vlad chcel zase raz ovládnuť Civú noru, ale my sme ho dali dole. Oni ju zakopávali a ja som ju našiel. A je vzácna. Ja fakt neviem. A nechceli ju Vlad späť? Chcel, ale ako vravím, dali sme ho dole. A ja som si truhlicu nechal, ten drak je super. Uprav to, prosím. Hej, Kucman, už viem, ako zistíme pravdu o artefaktoch. Ako? Kto je najmudrejší tu na konci sveta? Kto vycvičil najlepších bojovníkov Sivej nory, teda našich príbuzných? 50 Cent! Nevrískej, Kucman, nech nás učitelia nepočujú. OK. Dobre. A není 50 Cent už dávno po smrti? Áno. Legenda hovorí, že ho zabil sám Mirinor. To kto je? Ty nevieš, kto je Mirinor? Naštuduj si históriu nášho sveta, Kucman. Dobre, Nataša, naštudujem. Vidíš, ja poznám históriu nášho sveta a aj spôsob, ako sa spojiť s majstrom guru. Ako? Kucman, to radšej nechaj na mňa. Kotman sa má vrátiť zo zeleného hvozdu až po obede. Máme šancu sa nepozorovane vytratiť. OK, stretneme sa na križovatke ihriska trolov. Dohodnuté. Ale nikomu ani muk.
Tak čo, Luke? Si dosť tichý. Ako? V pohode. Môžem sa vlastne niečo spýtať? Čo máš na srdci? Prečo si vlastne od majstra Vlada odišiel? Jeho zlo bolo až príliš silné a ovládlo ma. Cítil som, že môj osud je spojený s dobrom. So silou Norov, Kotmenom a vami. Prečo sa pýtaš? Ale ty si predsa bojoval po boku majstra Vlada, nie? Áno, keď sme boli deti a potom aj v dospelosti. Pravda, ale potom som pochopil, že patrím na druhú stranu. Ahmed, ale čo sa naozaj držalo toľké roky na Červenom vrchu? Najprv to bol pocit slobody a voľnosti. Celý koniec sveta nám ležal pri nohách. Boli sme neporaziteľní. Chápem. Hej Luke, nechceš mi niečo povedať? Nie, len som bol zvedavý. Ďaká, Ahmed. Vďačne. Luke, kam kúkaš? Hej Thorin, správaj sa k Lukeovi s úctou. Je dôležité, aby sme držali spolu. Luke je odvážny a dobrý bojovník. A ty sa máš od neho veľa čo učiť. Premýšľaj o tom. Naposledy som videl svoje dvojče, keď sme mali 10 rokov. A stále neprichádza. Vykašľal sa na mňa? Alebo sa mu niečo stalo? Sme tu. Musíme prejsť cez ten les. Luke, ako si sa rozhodol? Čo chcete spraviť, keď sa vrátite späť? Chcem späť Červený vrch. Čo iné? Prečo by som vám mal pomáhať? Luke, polož si otázku. Si šťastný? Cítiš sa šťastný? V Sivej Nore? V Mary? S Kotmenom a jeho družinou? Myslím, že obaja poznáme odpoveď. Je to v tvojich rukách. Ako? Kotmen! Kotmen! Luke zmizol a s ním aj moja truhlica s drakom.
S tým drakom, ktorého si tak krvopotne vybojoval v boji s Vladom? Áno, ale veď je bezcenná. Torin! Ale veď Zavolaj ostatných! Achmed! Nataša a Kucmen sú tiež preč. Ach, ideme. Musíme zabrániť katastrofe. Prines mach, šišky aj biely piesok. Čo teraz, Nataša? Tu postav Yin Yang. Advivo. Kto ma to prebudil? Majster Guru. Som Nataša 8. A toto je Kucmen 10. Sme študenti z Mary zo Sivej Nory. Potrebujeme vašu pomoc. Majster Guru, môj Prestaň aspoň teraz, Kucmen. Majster Guru, pomôžete nám? Siva Nora, môj domov. Býval som tam vyše 1000 rokov. Čo potrebujete, deti? Rád pomôžem. Potrebujeme jednu informáciu. O dračích artefaktoch. Oui, dračie artefakty. Kedy si chlapec menom Lee jeden získal. Keď vyrastol, odišiel z Mary na samý koniec zeleného hvozdu, kde založil prvé druidské spoločenstvo. Tam aj amulet Ignis ostal. Majster Guru 50 Cent. A čo ostatné dračie artefakty? Existuje ešte meč moci 1000 armád. Ten sa si pred 14 rokmi stratil na území Červeného vrchu. Ďalší je artefakt Tempus Draco, tajomný drak, ktorý má moc ovládať čas a priestor. Nakoniec 4. artefakt, magická palica, ktorá má nepredstaviteľnú moc. Tie artefakty, myslíte, že ich máme šancu nájsť? Prečo ich vlastne potrebujete, deti? Chceme... To nie sú chačky, deti. Premýšľajte o tom. Musím ísť, deti. Ale pamätajte, sila je vo vás. Len ju treba tvrdým tréningom vydolovať. Birinor, vstávaj! Birinor, vstávaj! Birinor! Birinor, bol si sedel v zajatí svojho smútku. Tvoj príbeh nik nepozná, ale príbeh tvojho brata skončil. Na severe Sivej Nory práve prebieha boj, kde nájdeš toho, kto ťa od Birinora pripravil. Bež, Birinor. Si slobodný.
Teralam! Aquavan! Luke! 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 Zadrž! Luke! Luke! Ignis nám. Luke! Luke! Entuziam! Výborne. Konečne. Luke, vyjadri sa. Poď. Zabili ste mi brata! Prestaň, nechcem s tebou bojovať. Ale áno! Mirinor bol na našej strane. Blbosť! Není pravda! Ha! Kotman! No, vidím, že si trénoval. Si so sebou spokojný, Thorin? Trénoval si veľa? Celé noci, celé dni? Mám bojovať ako chlap? Tak poď, po tretíkrát. Netrénoval. Kotman! Bojuješ proti nesprávnej strane. Vincenzo je ten, kto má meč tvojho brata. Za ním choď hľadať pomstu. Mám teraz inú prácu. Puerese. Vincenzo! Prehrávate. Koho chceš? Vyber si. Nemáš veľa na výber. Henta, Luke, Vincenzo, alebo ja. Volím si teba, Henta. OK. Ja ho dám dole.
to by si ho zabila. Ja? Luke má pravdu. Ako to myslíš? Nie aj tak. OK. Chytaj. Vymeňme si palice. OK. Tak to by sme mali. Vincenzo! Vincenzo! Je koniec.